Vidíte to na lyžovačku počas vianočných sviatkov? Čo tak oslava nového roka? Plánujete vziať rodinu na túru na bicykloch nielen cez jarné prázdniny? Chcete si vyskúšať, aký je to pocit stáť na golfovom gríne a vidieť, ako loptička po úspešnom zásahu mizne v dokonale upravenom trávniku? Čo tak zahrať si tenis s vašim dlhoročným klientom a pritom sa nechať povzbudzovať výhľadom na skalné štíty? Hotel Forton, súčasť rezortu Lesná Residence, vám toto všetko dá na jednom mieste ešte tento víkend, ešte dnes. Hotel Forton priamo v srdci Vysokých Tatier.